Zakliatá hora. V neveľkom domčeku žila si jedna chudobná vdova s 2 synmi. Tí boli, ako by jeden druhému z oka vypadli. Vlastná matka ich ledva vedela rozoznať. Títo bratia sa vo všetkom pekne rovnali a matka by ich nebola dala za šíry svet. Tak prechádzal rok za rokom a bolo všetkým dobré. Ale ako šuhaji dorastali a videli, že druhí do sveta odchádzajú, začalo aj ich von z domu ťahať a povedali matke, že sa chcú do sveta podívať. Tejto nebolo po vôli. Ach, povedá, či vám je nedobre doma, že sa chcete do sveta púšťať? Kto vie, čo by sa vám tam mohlo prihodiť? Len vy radšej sedte doma a samú ma nenechajte. Ale všetko prehováranie neosožilo nič. Čo si raz do hlavy vzali, to si nedali vyraziť. Matka plakala deň i noc a všetky kúty vyoblievala slzami. Ach, mamka ľúba, tešili ju synovia, už len toľko nenariekajte a nebojte sa tak o nás, veď azda nejdeme prvý do sveta a o 3 roky nás máte tu. Čo vám dovtedy bude treba, popredku vám opatríme. Tu hneď začali znášať žita, múky, strovy, omasty, dreva, aby všetkého na 3 roky bolo dosť. Ako to matka videla, odľahlo jej trochu na srdci a ona im tiež jedno druhé chystala na cestu. Všetko bolo už hotové, len ešte kus dobrej pečenky chýbalo. Deti moje, mohli by ste, povedá, vybehnúť dačo zastreliť. Bez mesa by som vás nerada pustila. Chodia blúdia po tej hore od rána do poludnia, od poludnia do večera, ani len na dáky šľak neprišli. Zobrali sa, že sa vrátia domov. Tu zo 2 strán vybehnú 2 vlci a začnú sa medzi sebou rúvať. Bratia aj mali aj nemali vôľu do nich streliť. Ak by sme, povedajú, oboch dobre netráfili, mohol by sa napaprený vlk do nás oddať, ale sprobujeme im hodiť po kúsku slaniny s chlebom. Ako im to zahodili, vlci sa prestali rúvať a ako psi šli ticho za bratmi, až ich pekne krásne k samému domu sprevodili. Vlkov zatvorili do maštale a oni vošli do izby. No, čože ste zostrelili? Opýta sa matka. Nič sme, hovoria. Nezastrelili, ale sme doviedli 2 vlkov a do maštale sme ich zatvorili. Jaj, beda mne, skríkla matka. Už je tam po moje krále. Poďte, bežte ju obrániť. Bežali všetci do maštale, tu kravička stála pekne na svojom mieste a vlci čušali v kúte, na piskoch mali veľké zámky. Nemohli sa nad tým dosť prenačudovať. Na druhé ráno poznovu sa vybrali na poľovačku, ale zas nezastrelili nič. Len nazad idúci zazreli, ako sa 2 medvede medzi sebou trhajú. Hodili im po kúsku slaniny s chlebom. Medvede sa prestali trhať a šli za bratmi k samému domu, tam ich do maštale zatvorili. Matka, keď počula o medveďoch, zase sa veľmi preľakla, ale ako šli obzrieť, bolo všetko pri pokoji, aj medvede mali na piskoch zámky. Na 3. deň pohotove nezabili nič. Len 2 levov, čo sa medzi sebou driapali, upokojili a doviedli domov. Ako vidím, povie matka, z vašej pečenky nie je nič. A tak čo inčieho bolo, pokládli si do kapselky, od matky sa pekne odobrali a tie zvery vzali so sebou. 3 dni, 3 noci stúpali bratia spolu, až prišli na krížne cesty. Tam stála jedna lipa. Brat môj, povie starší, a ja sa obrátim túto. Ale vieš ty čo? Keď sa či jeden, či druhý z nás bude tadiaľto vrácať, aby vedel, ako sa druhému vodí, vyrežme si tu do tejto lipy mená a pozapichujme nože. Kto sa skorej vráti, nech vyťahne nôž z bratovho mena a keď vyjde krv, môže vedieť, že mu je brat živý, ale ak potečie voda, istotne je mŕtvy. Mladší brat na to pristal, hneď si povyrezávali mená a pozapichovali nože. Potom sa podelili so zvermi, podali si ruky a šiel každý svojou stranou. Záveľa chodil starší brat sem a tam hustými horami, krásnymi poľami, kým sa dostal do jedného mesta. A to bolo celkom čiernym súknom obtiahnuté. Vošiel do hostinca a opýtal sa hostinského. Čo tu dobrého slýchať? Jaj, veru nič dobrého, ale zlého, hej, povie na to hostinský. Tu v meste máme len jednu studňu, z ktorej všetci pijeme.
ale nám tá voda draho padne, lebo v jednej diere za mestom býva drak s 12 hlavami, ktorému každý deň jednu paničku musia dať zožrať, lebo ak by mu nedali, nikoho by na tú studňu nepustil a museli by sme od smedu pohynúť. Už z dom na dom podávali mešťania svoje dievčatá a teraz je rad na kráľovej dcére. Za to rozkázal kráľ mesto čiernym súktom obtiahnuť, ale aj to dal odhlásiť, že kto by sa taký našiel, čo by toho draka zabil, že mu tú svoju dcéru s pol kráľovstvom dá za ženu a po kráľovej smrti, že dostane celú krajinu. Ako to náš Šuhaj počul, hneď dostal chuť na hrdé zaťovstvo a povedal, že on chce toho draka zabiť, ak len bude môcť. Hostinsky bežal zaraz ku kráľovi, že u neho je taký a taký host s 3 zvermi, ktorý sa dáva na to zabiť toho hada. Že je síce len prosto oblečený, ale pri tom všetkom, že musí byť mocný, keď také divé zvery vedel skrotiť. Kráľ sa tej novine veľmi zaradoval. Poslal mu hneď pekné šaty a odkázal, aby nemeškal prísť k nemu. Náš Šuhaj sa poobliekal a šiel do paláca aj so svojimi zvermi. Tam mu všetci boli vďační a kráľ mu prisľúbil, že ak toho draka zmárni, istotne jeho dceru dostane. Ale on pýtal, aby ho zverom dali na každého po 2 barany a jemu, aby prichystali ostrú šabľu. Ešte len svítať začalo, kráľova dcera vysadla do koča. Koč sa pohol a za kočom kráčal Šuhaj so svojimi zvermi a s ostrou šabľou v ruke. Keď už boli neďaleko diery, kázal Kočišovi zastať. Kráľova dcéra zišla z koča a sadla na koňa. Tak, povedá, len sa mocne držte. Tak, povedá, len sa mocne držte. A teraz prešvihnite popred dieru, aby sme draka vyklamali von. Koč ostane tu. Kráľova dcera preletela popred dieru ako guľa, drak to zaňuchal a vystrčil hlavu. Ale miesto peknej paničky zablišťala sa mu v očiach ostrá šabľa. Šuhaj nelenivý, odfrkla drakovi hlava. Drak sa na to nahneval a vystrčil 3 druhé hlavy, z ktorých strašne plameň šibal. Tu priskočili zvery a začali potvoru zo všetkých strán šklbať. Pritom milý Šuhaj sekal, rúbal z celej sily a už 4 hlavy boli dolu. Ale čože? Drak vystrčil naraz zase 8 hlav i šíbal strašným plameňom. Ukonaný, ledva že už udržal šabľu, aj vlk s medveďom už nedovladovali a len tak z boku obskakovali. Tu sa milý lev rozbehne, vyskočí drakovi na chrbát a mocnými pazúrmi všetkého tela otrhol. Drak sa skydol a tie hlavy sa ešte aj po zemi hodnú chvíľu metali. Šuhaj vytiahol nôž, povyrezával drakové jazyky, odložil do kapsy a bežal k oslobodenej kráľovej dcére. Táto sa mu od veľkej radosti nemohla dosť naďakovať, objímala ho a láskala. Potom vzala svoj prsteň, na dvoje ho rozlomila a 1 polovicu mu dala. On ukonaný položil si hlavu na jej lono a zadriemal. Aj zvery si políhali a zaspali. Ako to oplan Kočiš videl, že tak všetci spia, uchytil šabľu a milému Šuhajovi odťal hlavu. Princesku však 7 raz zaprisahal, že ho nesmie prezradiť. Hlavy z draka pobral na znak, ako by on bol potvoru zabil a potom letel s princeznou ku kráľovi. Keď sa potvory prebudili, tu vidia zabitého pána. Od veľkého žiaľu zrevali a strašne zakáže vlkovi. Bež chytro touto cestou, tam stretneš hada, ktorý v pisku zelinu nesie, aby vzkriesil svojho brata, ktorého vozy pridlávili. Pýtaj od neho polovičku z tej zeliny a ak by ti po dobrodky nechcel dať, vezmi mu na silu. Vlk sa zaraz zachytil cestou, ale tam stretol furmánske vozy. Ako ho ľudia zazreli, pochytali drúky a on v strachu zachytil sa nazad. No ty sprosták, povie lev, bež ty medveď a donies tú zelinku. Medveď sa rozbehol a trafil tiež na tie vozy. Ale keď furmáni videli medveďa, pokryli sa do vozov ako myši do diery pred mačkou. Medveď prišiel k hadovi a prosil od neho polovicu zelinky. Ale neprádnik sa odmáhal a chcel medveďovi jed do tela pustiť. Tento sa namrzel, milého hada dlabou pritisol a nasilo mu polovicu zeliny odňal. Ako blízkavica doletel k levovi a hneď potrel odňal.
ako blízkavica doletel k levovi a hneď potrel pánovo hrdlo a hlavu priložil. Ale nedobre, lebo mu tvár bola k chrbtu obrátená. Ako lev zbadal, že pán zle chodí a len tak sa podkyňa, voľky nevoľky prevalil pána na zem, hlavu pánovi otrhol, zelinkou potrel a teraz ju už dobre postavil. Hlava sa hneď prirástla. Šúhaj prišiel k sebe, skočil na nohy a vzdychol si. Chuť, povedá, ako sa mi dobre spalo. Ako by sa nič nebolo stalo, zachytil svoje zvery a šiel, kde ho oči viedli. O mesiac sa dostal zase do toho mesta a teraz ho videl červeným suknom obtiahnuté. Obsadol na tom istom hostinci, kde predtým, a spýtal sa, čo tam majú za novinu. Dobrú novinu, povie na to hostinský. Už sa o naše céry nemáme čo báť, lebo kráľov Kočiš zabil draka. Práve teraz sú oddávky a zajtra pôjde s kráľovou dcerou na sobáš. To náš Šúhaj počul, zamyslel sa. Veľmi ho mrzelo, že ho ten Kočiš z takého šťastia odtisol. Ale ten zrazu vyskočí a povie hostinskému. Stavme sa, že ja z tej svadby budem jesť. Hostinský to nechcel veriť, no už sa stavili. Šúhaj si vypýtal jeden košík, napísal lístok, do ktorého tú polovicu prstiňa zavinul, list položil do košíka a košík dal do pisku medveďovi. A poslal ho do paláca. Príde medveď do dvora, tu hneď všetky psi a kopovi začnú do neho brechať. Ale on si len stúpa ticho ďalej, len keď väčšmi do neho dodievali, zložil košík a rozohnal havkáčov. Vrátil sa po košík a vošiel do izby, kde pri stole sedeli páni a hodovali. Medveď kráčal prosto ku kráľovej dcére a podal jej košík z pisku. Ako Kočiš medveďa zazrel, hneď 3 hlavnice spopodka prečistala lístok, vstala od stola, nakladla čo najlepšie kusy do košíka, položila aj plný pohár s vínom a do ktorého obe polovice prstenia pustila a to všetko medveď odniesol pekne pánovi. Hostinský prehral stávku a Šúhajovi dobre padlo, čo mu kráľova dcera poslala. Keď sa do chuti najedol, vzal pohár a vypil ho na jeden dúšok. Tu vidí na spodku prsteň, lebo sa tie polovice boli pekne zrástli. To bol Šúhajový znak, že mu dnes šťastie dobre praje. Hneď sa aj so zvermi pobral do paláca a rovno stúpal do tej izby, kde hodovali. Ako ho kráľova dcéra zazrela, naradovaná skočila mu v ústrety a pred všetkými ho objala. Kráľ a hostia sa dívali, že čo sa to robí, a oplán Kočiš sa triasol ako osika. Všetky hlavnice spopod neho vyfrkli. Tu princeska musela vyrozprávať všetko a Šúhaj na dosvedčenie toho ukázal jazyky z draka. So zlostníkom Kočišom urobili krátke právo. Dali ho tým zverom na márne kusy roztrhať. Kráľ bol veľmi vytešený a oddal svoju dcéru jej opravdivému osloboditeľovi. Náš Šúhaj sa stal kráľovským zaťom. Dostal pol kráľovstva a bolo mu dobre, že si ani sám lepšie nežiadal. V jedno ráno, ako ho mládenec obliekal, vyzrel von oblokom a tu na jednej strane videl krásne zelené hory, ale na druhom boku bola hora smutná, ožltnutá ako vieseň. To sa mu veľmi divné videlo, lebo vtedy práve bola najkrajšia jar. Čo je to? Povedá, že všetky hory naokolo sú tak pekne rozkvité a len tá jedna je taká ožltnutá. Pane, povie mu na to mládenec, to je zakliatá hora. Tam už veľa ľudí pohynulo, lebo kto sa raz do nej dostane, ten sa stadiaľ viacej nevráti. On len počúva a nič na to nepovie, ale ho tá hora mrzela. Dobre, alebo nebárs, povie on raz svojej žene, že ide na poľovačku, zachytil zvery a išiel. Sotva, že bol za záhradou, kde sa vezme, tu sa vezme, vyskočí proti nemu jedna líška. Pustil sa za ňou aj so zvermi, ale ju nejako nemohli dohoniť a na strelenie sa nezblížila. Tak to šlo za hodnú chvíľu. Líška hneď trochu postála, hneď zas vopred utekala a to len, aby ich vždy ďalej a ďalej vábila. Kráľovmu zaťovi bolo už do nestrpenia. Namrzel sa a zaklial, čo predtým nikdy ešte nebol urobil. A líška len to čakala, lebo nad nevinným nebola by mala moci. Tu mu zrazu skape z očí a on sa videl v hustej hore. Okolo neho tma ako o polnoci. Počalo mu byť úzko a rád by sa bol na slobodný.
Počalo mu byť úzko a rád by sa bol na slobodné miesto dostať. Ale sa on veru len vždy hlbšie a hlbšie zamotával, lebo ho tá hora mámila. Pod jedným dubom zastal a že bol lačný, nakladol si ohňa a začal si slaninku piecť. Tu počuje nad sebou volať: Zima mi, zima mi. On sa obzrie a vidí na strome jednu skrčenú starú babu sedieť. Keď ti zima, poď sa zohriať, povie. A na to ostalo ticha. Zase sa len po chvíli ohlási: Zima mi, zima mi. Povedám ti, keď ti zima, poď sa zohriať. Bolo zase ticho. Po tretí raz sa ohlási: Zima mi, zima mi. A tento jej namrzený zavolá: Poď sa zohriať alebo mlč. Veď by som išla, ale za tých tvojich zverov bojím. Tento prútik pošíba ich, potom zídem. On pošíbal zvery a striga zišla dolu. Odbehla na stranu a čo si kam počne prekarať. Ty pečieš slaninu, ja pečiem žabu, mne bude slanina a tebe žaba. A pritom hneď na slaninu masť zo žaby kvapkala, hneď mu ju cez ústa preťahovala. Keď mu to tak dákoľko raz zopakovala, on sa nahneval a zahúckal svoje zvieratá do nej. Ale tie sa nepohýnali z miesta, lebo od toho prúta skameneli, obráti sa k ním, ale v tom ho striga prútikom pošibala. A on zrazu tam skamenel. Potom ho schytila a zavliekla do jednej jamy, kde už mnoho ľudí bola odmárnila. V kráľovskom paláci, ak čakajú, tak čakajú mladého kráľa, ale prešiel deň, prešiel i druhý a on sa len nevrácal. Boli všetci smutní a nemysleli inak, lenže musel do zakliatej hory poblúdiť a tam zahynul. Mladší brat sa vracal domov a prišiel na krížne cesty. Akože sa môjmu bratu domov a prišiel na krížne cesty. Akože sa môjmu bratovi vodí. Vyťahne zapichnutý nôž a tu sa cedí jedným krajom krv, druhým krajom voda. No, to je nedobré. Ten je aj živý, aj mŕtvy. Musím ho ja ísť vyhľadať. A hneď sa pustil tou cestou, ktorú si jeho brat bol vyvolil. Ide aj so svojimi zvermi, ide hustými horami, krásnymi poľami, až sa dostal do paláca, kde sa jeho brat bol priženil. Kráľová dcéra stála práve na dvore a keď ho zazrela, naradovaná bežala mu v ústrety. Ach, povedá, kdeže si mi tak dlho? Ako ťažko za tebou čakám. Poznávala ho ako svojho muža, lebo ako vieme, boli rovní ako jeden. On sa vyhovoril ako vedel, lebo sa hneď spamätal, že je u bratovej ženy. Keď už bola noc a išli si políhať, mladší brat medzi seba a bratovú ženu zabodol do postele meč. Táto nevedela, čo si má myslieť, že jej muž za ten čas od nej odstydol a celú noc plakala. Ráno neskoro vstával, lebo bol veľmi ukonaný. Keď ho mládenec obliekal, zazreli on tú smutnú ožltnutú horu a opýtal sa. Čo je to? Všetky hory naokolo sú také krásne, rozkvitnuté a len táto jedna je taká ožltnutá. Mládenec vyvalil oči. Veď som vám povedá, o tom už raz rozpráva. Či nepamätáte? Nepamätám, že by si mi bol o tom rozprával, povie na to mladší brat. A mládenec mu rozpovedal, že je to taká a taká zakliatá hora. A kto sa raz do nej dostane, ten stadiaľ nevíde viacej. Nebolo mu treba viacej počuť. Hneď si pomyslel, že jeho brat tam dakde musel zle pochodiť. Vybral sa i on na poľovačku a všetkým činom sa mu s tou líškou vodil ako jeho bratovi. Lenže tento mladší brat nezaklial. Prišiel k tomu dubu, nakládol ohňa a začal si slaninku pražiť. Zvieratá stáli na boku a lízali svojich skamenených bratov. Zima mi, ohlási sa stará striga z duba. Keď ti zima, poď sa zohriať, zavolá. Veď by som išla, ale sa tých tvojich zverov bojím. Na ti tento prútik, pošiba ich, potom zídem. Šuhaj sa obrátil a tu pri svojich zveroch zazrie aj tie skamenené. Hneď mu svitlo. Nepošibal svoje zvery, ale zem. Striga zišla dolu. Doniesla na drevci napichnutú žabu a začala ju obrácať. Ty pečieš slaninu, ja pečiem žabu. Mne bude slanina a tebe žaba, prekárala Šuhaja. A hneď mu na slaninu masť zo žaby kvapkala. Hneď mu ju cez ústa preťahovala. Šuhaja to namrzelo, dal jej za ucho. Tu striga do neho. Len zahrdúsiť a zahrdúsiť. Ale on zavolal na zvery
A tie sa u striga v strachu začala sa prosiť, aby ju nedal roztrhať. Skries, povedá, tieto zvery, potom ťa pustím. Skries, povedá, tieto zvery, potom ťa pustím. Ona vyzula svoje čižmy a dala mu ich obuť, aby sa vyškriabal na strom, že tam nájde zlatý prútik, tým, aby pošibal zvery. On urobil všetko tak, pošibal zlatým prútikom zvery a naraz ožili. Ulapte ju i vy, zavolá zase, a driapajte do živého, kým nepovie, kde mi brata podela. Striga nemohla vydržať bolesť, dala mu jednu masť, aby tam a tam šiel do tej jamy a tou masťou bratovi hrdlo potrel. Naraz ožil a prišli obaja k zverom. Ale len počujte, čo sa vám tu teraz nestalo. Zveri sa bez všetkého húckania sami oddali do strigy. Čepiec jej odfrkol do ohňa a prašťal strašne. Roztrhali ju na Frankfurtce. Keď bolo po strige, na skutku sa dookola rozvidnilo a celá hora sa utešene vyzelenala. A teraz to ešte bolo, čo bolo. Tie prvé zvery, ktoré boli skameneli, naraz sa na ozbrojených rytierov obrátili a tie zvery, čo neboli skameneli, na drobné kúsky rozsekali a na jednu hrbku pokládli. Sotva, že ich tak pokládli, už vstávali z toho posekaného mesa traja tým podobní rytieri, tu sa všetci po bratsky poboskali a svoje viny odpustili. Na všetko toto s divom hľadeli naši bratia a temer vlastným očiam neverili. Tu sa ohlásil jeden z tých 6. Nedivte sa, dobrodincovia naši, ale počujte, čo vám máme povedať. My sme 6 bratia z kráľovského rodu, ale rodičia nás nechali nepodelených, tak sme sa vždy medzi sebou vadili, kto z nás má byť kráľom. Za to nás jedna z našej rodiny zakliala, že bohodaj sme ako vlci, medvede a levy medzi sebou bili, dokiaľ nás len dvaja nevinní bratia neupokoja a my si jeden druhému dobrému neurobíme. A takto už viete všetko, čo sa stalo, a ako sa malo a muselo stať. My vám darujeme všetko naše bohatstvo a pod vašou opatrnosťou chceme život náš dokončiť. Vrátili sa všetci do kráľovského paláca. Tam bol rozoznaný muž od nemuža, brat od brata a držali ešte 100 ráz väčšiu slávnosť, ako bolo skorej. O malý čas doviedli dobrí synovia aj svoju matku. Starší brat ostal kráľom a mladší sa odobral s tými 6 do ich krajiny. Tam mu z vďačnosti prepustili kráľovskú korunu a pomerení žili medzi sebou pokojne a šťastie. A šťastne.